Vy ste kúpili ten nový polievkovár? Som ho videla v obchode, ale tam stál 200 eur. No ale ja som ho kúpil v bazáre. Vyzerá úplne ako nový. Nešťastník Dodo. To auto je úplne vybavené. No vidíš, opravili ho. No neopravili, to je tak na súčiastky. Je šialene bohatý. My môžeme mať loď alebo nový dom. Ale nesmie to byť vidno. Nemôžeme si kúpiť nové auto. Toto nie je nové auto. Ale vyzerá tak. Usmievajte sa. Bude to výhra. Tak dajte, ja to upravím. Nie! Nový slovenský seriál. To čo je? Akože... Šťastná rybka. V utorok o 20:35 na Jojke.